Na programe sú piatkové správy. Nech sa páči. Prezident Aleksandar Vučić dnes povedal, že občania Srbska musia byť zodpovední a viac disciplinovaní, keď ide o ochranu pred koronavírusom, a nevylúčil možnosť opätovného zavedenia niektorých opatrení v tom prípade, ak sa situácia nezmení. Dodal, že sa s rozhodnutím počká ešte niekoľko dní, aby krízový štáb zistil, či sa správanie občanov zmenilo. Epidemiolog Predrag Kon povedal, že sa situácia s epidémiou zhoršila a že nevidí náznaky, že dôjde k rýchlejšiemu zlepšeniu. Ako alarmujúci hodnotí údaj, že až 57% nakazených nevie určiť ani miesto, ani priestor, v ktorom sa nakazili. Podľa poslednej aktualizácie za posledných 24 hodín bolo v Srbsku testovaných 8495 ľudí a z toho 193 vzoriek bolo pozitívnych. Jeden pacient za posledný deň zomrel. Prezident Aleksandar Vučić pobudol dnes v Bruseli a svoju oficiálnu návštevu začal o 9. hodine ráno stretnutím s predsedničkou Európskej komisie Ursulou von der Leyen. Po absolvovaní ďalších rozhovorov Vučić vyhlásil, že na konci mandátu novej vlády v Srbsku, čo bude v roku 2024, budú ukončené prístupové rokovania medzi Srbskom a Európskou úniou a podľa toho by bolo reálne, že sa Srbsko do roku 2026 stane členom Európskej únie. Vučić nechcel konkretizovať ďalšie detaily, ale je spokojný kvôli tomu, lebo s predsedničkou von der Leyenovou prebrali všetky potrebné záležitosti a podľa neho je tu dôvod na optimizmus, čo sa týka novej fázy vzťahov medzi Úniou a Srbskom. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici chytili 60-ročného MS kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil dvoch trestných činov. Pokus o vraždu a nedovolená výroba, držba, nosenie a predaj zbraní a explozívnych materiálov. Policajti predpokladajú, že muž včera večer okolo 8:30 po krátkej hádke začal strieľať na 36-ročného muža, pričom ho ťažko zranil v oblasti brucha a nôh. Zranený muž bol prevezený do nemocnice v Sriemskej Mitrovici. Podozrivý násilník bol zadržaný na 48 hodín a potom poputuje pred vyšší verejný súd v Sriemskej Mitrovici. Na dnešný deň v roku 1861 zomrel významný jazykovedec, slavista, básnik, historik a etnograf Pavel Jozef Šafárik. Narodil sa v Kobeliarove, položil vedecké základy slavistiky a bol predstaviteľom úzkych vzťahov medzi Čechmi a Slovákmi. Zaslúžil sa o rozvoj vedeckého bádania, školskej reformy, budovanie slavistických katedier a vydávanie prameňov. Na štúdiách v Viene sa začal zaujímať aj o ľudovú slovesnosť. Pôsobil aj v Novom Sade ako riaditeľ Srbského pravoslávneho gymnázia. V Novom Sade, Sriemskych Karlovciach a aj v kláštoroch Fruškej hory skúmal dejiny literatúry a srbskí lingvisti ho považujú za priekopníka srbskej filológie. Jeho meno nosí napríklad ulica v Novom Sade alebo v Starej Pazove a tiež niektoré slovenské spolky, napríklad Slovenský spolok v Novom Sade či Dobanovciach. Včera večer u osmaci zo základnej školy Simeon Aranický oslávili tzv. Malú maturu, teda ukončenie základoškolskej dochádzky. Pred samotnou slávnosťou na školskom dvore sa spolu fotili aj so spolužiakmi, so svojimi učiteľmi či rodičmi, ktorí ich prišli odprevadiť na malý maturitný večierok. Dievčatá si dali záležať na svojej večernej robe, chlapci sa obliekli o niečo ležernejšie. Učitelia majú na túto generáciu len pochvalné slova, lebo aj napriek ťažkým okolnostiam kvôli koronavírusu úspešne ukončili posledný školský rok v základnej škole. Hrdá na svojich žiakov aj riaditeľka Slaďana Bursačová, ktorá povedala, že pred vypuknutím pandémie sa žiaci aktívne zúčastňovali nielen na školských, ale aj na mimoškolských aktivitách. Žiakom generácie sa stal Dragan Radakovič z 8.2 triedy, ktorý si tento titul zaslúžil aj kvôli výnimočnému prospechu, vzornému správaniu, ale aj účasti na rôznych súťažiach a aktivitou v rôznych krúžkoch. Študovať by ďalej chcel na Karlovskom gymnáziu.
Od včerajšieho večera sa na území Starej Pazovy realizuje postrek proti dospelým formám komárov, a to zo zeme aj zo vzduchu. Toto opatrenie sa malo konať minulý víkend, ale kvôli daždivému počasiu sa presunulo na tieto dni. Postrek zo zeme tzv. ULV metódou chladného zahmľovania sa bude robiť v Starej a Novej Pazove, Vojke, Golubinciach a v Krneševciach. Postreky zo vzduchu sa budú robiť v Starých a Nových Bánovciach, v Belegiši a Surduku. Upozorňujeme včelárov, aby presťahovali svoje úle najmenej 5 kilometrov od uvedených miest s ohľadom na to, že prostriedok Delta Sect ULV je toxický pre včely a účinok trvá 3 dni. Umelecké združenie Nová Pazova a autorka Daniela Sladičová v nedeľu počas Vidovdana predstavia knihu s názvom Kvet a svet. Sladičová sa ako zakladateľka združenia Dobrodružstva po srbsku Cvetič venuje objavovaniu krás Srbska, odhaľovaniu povahy ľudí a ich obyčajov, a to všetko s cieľom, aby motivovala ľudí, aby išli na výlety do týchto krásnych miest. Prezentácia knihy sa bude konať v nedeľu o 19. hodine v záhrade reštaurácie Pustolov v Starých Bánovciach. Prvé trojdenné humanitárne podujatie Carp Cup, ktoré organizuje Staropazovské združenie športových rybárov Eko Rybolov, sa bude konať v spolupráci so združením Objatie srdcom Nikola Vulinovič. Súťaž 11 rybolovických skupín začala dnes na obed na tzv. Gajičkej bare. Rybári súťažia 3 dni a v nedeľu sa budú variť aj kotlíkové jedlá a budú vyhlásení tí najúspešnejší účastníci tohto humanitárneho podujatia. Všetky vyzbierané financie budú usmernené pre deti, ktoré sa liečia z rakoviny. V Staropazovskej obci s touto chorobou bojujú 4 dievčatka, ktorým občania môžu pomôcť aj tak, že sa zapoja do tejto humanitárnej akcie. Víkend bude jasný, teplý, v sobotu slnečno s minimálnou oblačnosťou, teploty od 20 do 31 stupňov a mierny vietor pocítime z juhovýchodu. Nedeľa veľmi podobná, slnečno, minimum oblakov, no meteorológovia nevylučujú ani krátkotrvajúcu spršku a bude o pár stupňov teplejšie od 19 do 33 stupňov, slabúčky vietor zo severovýchodu. A ešte informácia o meninách. Počas 3 dní oslavujú až 6. Dnes je to Jeremiáš a Adriána, zajtra Ladislav a Natália a v nedeľu Slavoj a Beata. Všetko najlepšie a vám všetkým ostatným želáme krásny víkend a príjemný zvyšok dňa.